Takže čaute všetci, som v ďalšom dieli, ešte, z Farming 17. Dneska budeme striekať pole, tú štvorku, ktorú som chcel v tomto dieli. No však, ale zasadil som to, dúfam, že vám to nebude vadiť. Čakajte chvíľku. Tak. Pozadí môžete počuť hudbu, pretože sa mi aj lepšie hrá a môžeme sa do toho pustiť. Ja si zoberiem nejaký traktor, napríklad tento. A môžeme ísť do toho. Trochu mi to seká, takže mám asi spustenú hru, natáčanie aj tak. Takže ja som si tu už kúpil, trochu som si zarobil na misiách. A trochu som si aj požičal, pretože mi nestačilo na tento rozprašovač, alebo ako sa tomu vraví, neviem. No, ja sa to zatiaľ takto spravím s tým. Takto. No, tak to je veľké. 12 metrov to má. A budete počuť rámus, tak to si všimajte. Aha, dobre. Takže sklamanie. Bože, počkajte chvíľku. Takže som späť. Práve dokončujem toto pole. A je prvé kosenie s mojím kombajnom novým. Neviem, ako to tu spravím, lebo tu sa budem sekať stromy. No, presne. Tak ja sa takto stočím jednoducho. A bude to... Áno, však. Áno. Paráda. Ešte mi tam čosi zostalo, ale ja to zložím. Som mohol prejsť. V ďalšom dieli by som možno chcel vlnu predať, pretože už asi mám celkom dosť. Možno. Neviem presne, ale už tak. Takže určite nezabudnite dať ten odber, like, koment, opraviť ma môžete, samozrejme, že sa za to nemusíte hambiť alebo báť, že na zle komentujete. Všetkých pochopím. Jak tak môžete aj poradiť s názvom kanálu. Dal som si len také. Len tak, aby som mal. Vydržte chvíľku. Takže som späť. Mal som menšiu robotu. A môžeme pokračovať. Tak to odparkujem. Zoberiem si väčšiu vlečku. Musel som to trošku strihnúť. Pretože spadli mi sluchatka. Skoro. Počkajte chvíľku, znova. Fuj, myslel som si, že budem v kľude natáčať, ale kdeže. Samá robota. No počkajte, idem si zobrať ešte závažie. To ja mám sem. Dobre, to takto sa ako si seka. No. Tak. Videa budú vychádzať, ako už v minulom dieli som robil prvom, tak ten deň, alebo takedy neskoršie. Jasné? Vy ste všetci nevravili, že prečo nevychádzajú videá. Bože môj. Tak, ešte hýbaj. Tak, ešte poď. Tak, no vidíš. Takže videá budú vychádzať ten deň, ktorý natočím to video, alebo na ďalší deň, pretože už tak na večer musím vypnúť počítač. Chápete? Sú rodičia proste. Dbajú na to, aby ste dlho neboli v onom, pretože na mačka vyšla. Neviem.
Ale ako si sa seka, prečo? Hra mi neseka, ale seka sa traktor celý. Neviem, neriešim, je to čudné. Takže... Tak... Si tu na kúsok vyjdem. No tak nie, trošku zindem. Takže aby som mohol aj s týmto kombajnom sa tu dá ako vytočiť. Takže tu sa dám. Potom budem robiť balíky aj semka, takže ja sa vám hneď ozvem, ako prídem s kombajnom. Takže čaute, som späť. Prekosím posledný riadok. A tento diel by som tak ukončil, že by som ešte skúsil stihnúť spratať aspoň ten veci, stroje proste tak mám povedať. Tak. Vysypieme si náklad. Tak tak. Si tento vozík dám trochu inde, toto na toto pole, kde sa mi lepšie tam dávalo, tak. Není to proste originál na klasa, tento vliek. Proste není v tom pack móde na tento klas žiadny taký ten. Tak. Hop. Tak. Tak zloží. Majaky. Dúfam, že to nebude presne takisto ako v minulom dieli, že sa mi to nahrávanie vypne, pretože ten bandicam lenže na 10 minút. Takže ja strihnem toto, keď spracujem sa hneď ozvem, takže čus. Takže som späť, práve som to už vysypal. Nechcem moc tak dlho nahrávať, aby sa mi to zase nevyplo. Bude aj kratšie videjko, aspoň sa mi aj rýchlejšie nahrá, takže takto. Tu skováme traktor, takže nezabudnite dať like, odber, koment a čuste.